Ahojte, moje meno je Jakub a vítam vás pri novom videu alebo novom vlogu. Tento vlog bude trošku aj taký experiment, lebo na začiatku roka som si vlastne stanovil nejaký cieľ, že tento rok chcem odcvičiť 300 tréningov, ktoré budú mať minimálne 30 minút. Bod číslo 1 na mojom zozname je absolvovať minimálne 300 tréningov, trvajúcich minimálne 30 minút. Máme tu polku roka a som ani nie v polovici a práve preto som sa rozhodol natočiť aj tento vlog takýmto spôsobom. Každý deň nosím na ruke vlastne tieto hodinky, sú to klasické Apple Watchky. Ak to nepozná Apple Watchky, tak každý deň máte nastavený nejaký limit kalórií, ktorý by ste mali vlastne za ten deň spáliť, alebo by ste sa mali pokúsiť ho spáliť. A na konci týždňa vám vlastne príde vyhodnotenie alebo týždňový súhrn, koľko kalórií si spálili za ten týždeň. Moje priemerné kalórie sa pohybujú niekde od 5 do 6 tisíc za týždeň, ale sú to iba vlastne aktívne kalórie, neráta sa to na bazálny metabolizmus. A vlastne posledných pár rokov sa snažím prekonávať samého seba a posúvať sa a byť lepší ako nie niekto iný, ale snažím sa byť lepší ako som bol ja minulý týždeň, minulý mesiac alebo minulý rok. A práve preto som sa rozhodol, že tento týždeň sa pokúsim tieto kalórie zdvojnásobiť. Čiže ak tento týždeň mám 5000 kalórií spálených, tak budúci týždeň sa pokúsim spáliť 10 000 aktívnych kalórií spáliť. Budem na to používať beh, bicykel, posilku a chodenie vlastne prechádzky a chodenie v práci, keďže vlastne mám manuálnu prácu. Takže sa pokúsim splniť alebo trošku priblížiť sa k tomuto cieľu počas tohto týždňa. Sám som zvedavý, ako tento experiment alebo tento vlog dopadne, lebo naozaj je to dosť. Aj keď sa to možno nezdá pre niekoho, ale zdvojnásobiť svoje kalórie za týždeň je naozaj veľká výzva. Poďme na to. Takže ahojte, máme tu pondelok, prvý deň tejto výzvy. Práve som sa vrátil z práce a moja hodinka práve ukazuje okolo 719 kalórií už spálených iba prácou, takže je na čase to ale posunúť niekam viac. Tým, že vlastne mám na túto challenge iba 6 dní, tak to vychádza na deň okolo 1800 kalórií. Takže momentálne sa chystám sa behať po cca mesiaci alebo po mesiaci a pol kvôli zraneniu s nohou. A večer okolo 10. alebo 11. vyrážam do fitka. Takže som extrémne zvedavý, na aké číslo sa dostaneme. Držte palce. Let's go. Jeden 1,5 km za mnou. Dávam si pauzu, hlavne kvôli tej nohe a takisto kondička nie je žiadna výhra. Noha bolí, ale menej ako bolela, je to v pohode. Chcem vlastne tým, že je toto prvý beh, chcem dať okolo 3 alebo 4 km. Ide mi skôr o to sa znovu rozhýbať a spáliť vlastne kalórie na celú tú challenge. A hlavne si nespraviť to isté s nohou, čo som si spravil. A hlavne pace je 5,48. Čo som absolútne nečakal, síce idem skapať po 1,5 km. Takže máme tu 22,22. Nachádzam sa v aute, vyrážam teda do fitka. Momentálne mám spálených 1151 kalórií po behu a po vlastne celom pracovnom dni. Takže cieľ je ešte nejakých 600. Ale čím viac dám, tým vlastne si viacej nadbehnem. Takže už som tu, toto za mnou je fitko, tuto hore je to iba pár minút môjho domu. Keby sa niekto pýtal, prečo chodím cvičiť v noci, lebo som dúfal, že fitko je prázdne. Lenže vždy sa nájde niekto rovnakým mindsetom, že chodí cvičiť v noci. Let's go! OK, máme tu útorok a chcel som len dodať vlastne update k včerajšku, alebo včera vlastne po fitku, keď som sa vrátil domov. Som sa nachádzal na nejakých 1700 kalóriách a následne som instantne zaspal, takže som nestiel dať nejaký update včera. Dneska je útorok, je skoro 7 hodín a spálených mám 667 kalórií. Vlastne chystám sa za nejakú hodinku a pol vyraziť na dlhšiu prechádzku do fitka, je to asi nejaké 3 km, čiže sa tam pôjdem prejsť a následne si dať nejakú hodinku a pol na stacionárnom bicykli. Takže rýchlo sme na plánu, tým, že začal pršať, aj tu všade je extrémne mokro a zima, tak idem autom do fitka. Lebo nakoniec sa cesta nie je pol hodiny, ale hodinu a pol. Chcem byť doma asi nejak pre 10, to je pol 9. Takže 22:31, dorazil som z fitka, robil som vlastne core, teda brucho a celkovo core a robil som hodinu vlastne na rotopede, čiže na stacionárnom bicykli. Celkovo som za tento tréning spálil okolo 500 alebo 600 kalórií. Čiže momentálne za dnešný deň sa nachádzam v 1185 kalóriách, čiže je to málo. Čiže zajtra, prípadne v sobotu to budem musieť doháňať, čo je ale v pohode. Lebo prípadne mám ešte nedeľu ako takú rezervu, že nedeľu do obeda, predtým než vyjde vlog, by som to stihol vlastne dohnať. Takže moc sa na tým nestresujem, ale chcel som vám vlastne ukázať po fitku. Po cvičení si dávam banán a vlastne toto
je vlastne proteínový jogurt, ktorý sa dá piť. Má to liter táto krabica a v tom litri je 60 gramov bielkovín. Nepijem to celé, pijem možno 250 až 400 ml. Pred fitkom som zase jedol ešte mäso, vajíčka a syr. Zajtra je v pláne vlastne práca a následne v noci fitko. Takže dúfam, že zajtra sa dostanem na nejakých 2000 alebo 1800 kalórií, aby sa táto challenge niekam pohla. Prajem dobrú noc, vidíme sa zase zajtra. Takže to, že je vonku tma, krásne napovedá, že je streda večer, ďalší deň. Je 10 hodín a je čas na posilku. Dneska som nebol na žiadnej prechádzke, nebol som behať. Za celý deň som vlastne bol iba v práci. Po práci som vlastne iba jedol, varil si a momentálne sa chystám docvičiť svoj full body tréning. Do tohto momentu mám vlastne spálených 780 kalórií, takže idem do posilky si pre ešte posledných nejakých 700, 600, 700 kalórií, čiže do nejaké polnoc tréning. Chystám na tréning do tohto krásneho fitka. Mám za sebou 6350 aktívnych kalórií za tento týždeň. A to vlastne mám pred sebou ešte dnešný tréning a pravdepodobne zajtrajší tréning. Ale každopádne toto video vydávam zajtra, čiže v nedeľu o 5, čiže posledný tréning tam nebude zarátaný. A najviac, čo ma dostalo, bolo toto. Každý jeden deň tu pršalo. A takisto moja noha, ktorá nebola pripravená na to ešte začať behať. Preto som vlastne pozadu v tejto challenge. Ale to znamená len jedno. Keď moja noha vlastne bude pripravená znova behať, tak dáme znovu. A už tých 10 000 padne ako nič. Ale to mi nebraní nič ešte v tom, že vlastne, aj keď to asi nesplním, tak mi nebraní nič v tom sa ísť ešte poriadne rozbiť do fitka a hodiť nejaké poriadne váhy a nejaký poriadny progres. Takže let's go. Verím, že vy ste dneska makali. Alebo ešte budete makať. A ja sa idem teda poriadne rozbiť. Vidíme sa. Takže skončíme to tam, kde som to začal. Máme tu nedeľu, krásne počasie konečne. Sú 4 hodinky, za hodinku vydávam vlog. A vlastne celá táto challenge sa dostala k tomuto bodu, že som spálil 6816 kalórií. S tým, že tam vlastne nerátam čas alebo dnešný tréning. Takže som s tým spokojný. Dostal som sa skoro na úroveň 7000. S tým, že jeden deň som totálne zaspal. A dnešok tam teda nerátam, ale s výsledkom som spokojný. Nie je to 10 000, ale to je iba motivácia do budúcna to spraviť lepšie a makať viacej. Takže ďakujem každému jednému, kto pozeral toto video, kto ho dopozeral do konca a budem rád za každý jeden like, odber alebo komentár. A vidíme sa na budúce. Takže krásny deň, čaute.